Malé dievčatko meno Martina sa ocitlo pred sudkyňou po tom, čo jej adoptívny otec, ktorý bol zbavený starostlivosti, požiadal o ďalšiu šancu postarať sa o dieťa. Hneď ako uvidela muža, dievča sa rozplakalo a vtedy jej sudkyňa položila jednoduchú otázku, ktorej odpoveď všetkých prítomných tak ohromila, že sa z toho ešte dlho nevedeli spamätať. Všetko sa to začalo, keď sa Alvaro, mladý majiteľ regionálnej siete obchodov s potravinami, rozhodol spojiť svoj život s 18-ročnou študentkou Luciou, ktorú spoznal na jednej z výstav súčasného umenia. Hoci jeho rodina bola proti tomuto vzťahu, pretože verila, že dievčaťu ide len o peniaze, 33-ročný muž povedal, že to bolo prvýkrát, čo cítil také pocity a bol si istý, že ona k nemu cíti to isté. Preto sa aj napriek postoju príbuzných pár zosobášil a odišiel na svadobnú cestu do Mexika. Po nádhernej dovolenke sa pár presťahoval do nového domova a začal svoj rodinný život. S každým ďalším dňom bol Alvaro stále presvedčený, že urobil to najlepšie rozhodnutie vo svojom živote. Rok po svadbe, keď videl, ako všetko ide dobre, muž navrhol Lucii dieťa, pretože o ňom sníval. Ale dievča príliš nepriťahovala myšlienka stať sa matkou vo veku 19 rokov, ale po dlhom presvedčaní súhlasila, že to skúsi. Čas plynul, ale tehotenstvo neprichádzalo. Potom pár išiel k lekárovi. Pár prešiel všetkými vyšetreniami a Alvara čakalo veľmi nepríjemné prekvapenie, ktoré mu navždy zmenilo život. Muž mal rakovinu a preto od neho jeho manželka nemohla otehotnieť. V tomto ťažkom období, keď muž ani nevedel, či sa niekedy uzdraví, bolo pre neho ešte bolestivejšie vidieť, aký je Lucii jeho stav ľahostajný. Namiesto toho, aby podporovala svojho manžela, nešla s ním ani do nemocnice, ale všetok čas trávila len míňaním peňazí a zábavou s priateľmi. Vďaka skúsenostiam lekárov dokázal Alvaro po náročnej liečbe svoju chorobu poraziť, ale bohužiaľ nemohol mať deti. Lucia povedala, že by sa nemali tak rozčuľovať, pretože im ostane viac času a peňazí pre seba. Alvara samozrejme takéto slova svojej ženy zarazili, ale tiež povedala, že ak chce, nech si vezme dieťa z detského domova. Dovtedy muž o takejto možnosti ani neuvažoval a hoci sa mu spočiatku zdalo, že ho to nemôže urobiť tak šťastným ako narodenie jeho biologického dieťaťa, postupne ho táto myšlienka začala fascinovať stále viac, až nakoniec sa rozhodol navštíviť jedno z centier pre adopciu vo svojom meste. Spoznal tam dievčatko meno Martina, milé, no veľmi smutné dievčatko, ktoré do centra prišlo len pred pár týždňami a odvtedy neprehovorilo ani slovo. Keď sa Alvaro dozvedel o tragickom dôvode, prečo dievča skončilo v tomto centre, nedokázal sa vyrovnať s emóciami. Na rozdiel od ostatných detí, dievča svojich rodičov poznalo a žilo s nimi, kým neboli zbavení svojich rodičovských práv. Potom, čo ich susedia nahlásili na políciu, vyšlo najavo, ako hrozne s ňou zaobchádzali. Rodičia využili dievča na žobranie na ulici a sami tieto peniaze utratili za alkohol. Martina kvôli utrpeniu, ktoré prežívala, odmietala hovoriť s ostatnými, jednoducho sa bala kontaktovať iných ľudí. Ale napriek tomu si Alvaro dokázal postupne získať jej dôveru tým, že dieťa každý deň navštevoval a rozprával sa s ním. S jeho pomocou sa dievčatko, ktoré sa predtým pred všetkými len schovávalo a triaslo, začalo viac stýkať s ostatnými deťmi a po pár mesiacoch sa usmievalo, hralo sa a hovorilo ako každé dievča v jej veku. Toto spojenie, ktoré vzniklo medzi Alvarom a Martinou, bolo také silné, že muž sa k nej pripútal ako k vlastnej dcére a rozhodol sa ju oficiálne adoptovať a vziať si ju domov. Muž nebol nikdy taký šťastný. Od prvého dňa robil všetko preto, aby sa o dievčatko postaral a dal jej všetko, čo jej biologickí rodičia nedali. Lucia, ktorá sa sama správala ako tínedžerka, sa najskôr tvárila, že svoju novú dceru prijala a správala sa k nej milo, no keď uvidela, ako jej manžel dievča zbožňuje, začala žiarliť a správať sa agresívne. Navyše, keď si uvedomila, že dieťa ohrozuje všetky jej plány získať peniaze svojho manžela, začala prejavovať svoju nespokojnosť so svojím manželom a vyčítala mu, že jej vôbec nevenuje čas, odkedy do domu priviedol túto malú čarodejnicu. Alvaro bol na svoju manželku veľmi nahnevaný a žiadal, aby si dávala pozor na slová pri rozprávaní o dievčati a povedal, že ak sa bude takto správať aj naďalej k jeho dcére, nebude mať inú možnosť ako požiadať o rozvod.
Rozúrená Lucia sa raz v noci pokúsila dievča uškrtiť vankúšom, keď spalo, ale našťastie sa včas zobudilo a začalo kričať. Keď Alvaro začul výkriky, vbehol do miestnosti a zachránil dieťa. Zbláznila si sa, kričal na manželku. Ale namiesto toho, aby sa Lucia upokojila, začala kričať a robiť škandál, takže tieto výkriky počuli všetci susedia. A podarilo sa, znepokojení susedia zavolali políciu. Po príchode do domu Lucia obvinila manžela z útoku na dievča a ako sa dalo čakať, boli zbavení starostlivosti o bábetko, ktoré pri všetkých týchto udalostiach neprestávalo plakať. Alvaro bol počas vyšetrovania prevezený na policajnú stanicu, ale Lucín plán zlyhal. Alvaro v prvých dňoch nainštaloval do detskej izby kameru, aby kedykoľvek mohol vidieť, čo dievča robí. Keď sa ukázalo, že Lucia klamala, bola uväznená za pokus o vraždu a muž bol prepustený. Rozhodnutý získať svoju adoptívnu dceru späť, Alvaro podal odvolanie. Napriek tomu, že muž bol úplne oslobodený a jeho manželka bola uznaná vinnou, sudkyňa nebola úplne presvedčená o jeho nevine. Alvaro naďalej trval na svojom, až napokon jeho prípad opäť vzali do úvahy. Vstúpte, dievča, nariadila sudkyňa. Od strachu celá uplakaná Martina vošla do sály a postavila sa pred sudkyňu. Sudkyňa sa spýtala dievčaťa a ukázala na Alvara. Je to váš otec? Nie, toto nie je môj otec, odpovedala Martina. Dobre, povedala sudkyňa. Chcete sa vrátiť k svojmu adoptívnemu otcovi? Dievča mlčalo. Všetci pochopili, aké bude rozhodnutie. Potom sa však opäť ozvala Martina a všetci stíchli. Toto je môj anjel strážny, ktorý ma chránil a staral sa o mňa ako nikto predtým. Nie je to môj otec, ale milujem ho ako vlastného otca. Áno, chcem sa k nemu vrátiť, len s ním sa cítim pohodlne a šťastne. Tento emotívny prejav nemohol nechytiť za srdce všetkých prítomných v sále. Ľudia boli šokovaní a neudržali emócie. Sudkyňa, pracovníci súdu a hlavne Alvaro, ktorý takéto slova počul, pribehol k Martine a svoju dceru pevne objal. Ten istý večer sa otec s dcerou spoločne vrátili domov. Všetkým ukázali, že láska rodičov a detí nie je nevyhnutne spôsobená pokrvným príbuzenstvom, ale dá sa zaslúžiť aj pozornosťou, láskavosťou a úprimným prístupom. Čo na tento príbeh hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.